piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. What, sorry, just quickly, what if it's da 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 down, down, down. Da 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 da. Shut the MF! And it's physical, keep it subliminal. Show me what you want. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch, it's never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. Da da da, da da da, da da da, down, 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 down. Da da da, da da da, da da da. Down, down. Nataczasz? Natacie, natacza jeszcze. Nie wiem jeszcze co porobić, nie? Na jakie jest randy. Calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. I'm turning you up to getting down, down, down. Da da da, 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 down, down. Down, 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 down. Čo vám jebe, však tam bude horúce, ja tam skočím jak kokot, keď tam dojdem. Tá čo robíte, šráci? Tu piči! Idem ku vám, nie? Na drop, choďte na drop! Poďte, poďte, poďte! Poďte na drop! Vonku 15 stupňov, my za nebe kúpať. Prečo nie? No jebať, ešte je leto, nie? A pozerajte. Na drop! Kurva!
pič. Studené, ty kokot! Počúvajte, nie sú tu krokodily alebo žraloky. Hej, nie, čo si? Čo, tá skrčí. A potrebuješ na to husky. Čo vám viem? Ale chlapci. Natáča? Veďo, hey. Ponor sa ti dačo ukáže. Nie. Prosím, ponor sa ti dačo ukáže. Kolo, nie. Neboj sa. Nie. No ponor sa. Nie, bo bude mi zima hlavu. Veďo, musíš plávať a nebude. Čo tebe isto ne? Stále plávať. Stále do piči. Hej, koko. Stále plávať. No, ja už nevládzem. Sorry. Veďo, pôjdeme to či ne? To čo neviem. Ja by som prišiel. Oporúkam. Poďme až na druhú stranu. Len je malá voda. Ja tu malá, však ponor. Pozeraj. Si nechytil spodok? Vôbec. Ani bohov. Píči, jaká zelená voda je. Hej no. Už doťahne. Fúj, aké bahno. Počkaj, kde? Tiež skočí z hora. Jebe. Píči, už som budem mať čisté deto. Pohode voda. Píči, chlapci. Ale nie, Beko. Bolo to prvýkrát. Prvýkrát panáka. Pôjdeš aj ty? Možno potom. Seruste, kývajte mi všetci, no, kývajte! Kuba, aj ty! Čo? Aj podľa mňa inak hlboká, ale vieš, rys to tak gulomet. Nejdem. Poďme naraz! Čo si, kokot? Nie, najprv ty, aby som to mal na videu. Ja sa bojím, normálne. A ja, fest. Ale keď chceš, to počím. Ja to nedám, Peťo, Tomáš. Ale hlavne musíš panáka skočiť, aby ťa nepretočilo. Ono to môže... Kurva výška! 15 metrov. O to ide. A nie, akože nie, že výška. Tuto je 15 metrov. Typujem, hej, 15-20 metrov. Čakaj. Podľa mňa by si to dal, nie je to zase až také hrozné. Ono je to tam... Ale to má 40 metrov, čiže toto tu môže mať tak... 25. 25. 20 metrov dáme kompromis. Tak keď chceš, počím skôr. Nebudem ťa lákať, je to tvoja vec, ale keď chceš, tak počím skôr. Hlavne skoč dobre, aby si dopadol rovno ak panák. Čo ti jebe? Nejdem. Nie. Čo si? Kaž postavím sa. Holi, tu klimbujeme. Nie? To čo ide? To nechaj! Čo ti jebe? Na to tak hypnúť skok. Idem skočiť. Skočíš ty, skočím salto do zadu. Hej. Dobre, poď. Ideš? Nie, čo si? Čo, už som sa tešil. A ja, keď si ty bola, že ideš. Pozor, guličky. Čo vám jebe, aha? Taký máš kokot, vieš. Taký máš kokot. Tate nás, hej. Hryzím do toho. Hej, no. Na to zna. Nemôže do toho hryzím. Natačia to. Ty si kakadu. Natačia to. Počúvaj. No tak hryzím do toho. Natačia mi, kamera je na to, sa pozerá. Ukáž. Hej. Asi, hej. Hryzím do jeho. Ty si kokot. Ja sa zapušil. Ty si prijemaný. Poď.
Jump! Žiješ? Čo? Ži! To vám jebe? Všetko má každý mokré! Vy ste jebnutí alebo čo? Prečo to mám celé mokré tričko? Ešte Mustang von, ty kokot. Hobbit? Poď, poď hore, poď hore. Rýchle. Daj. Hej. Tu. Ide vlak? Skryte sa, abo. Chce ho točiť. Takto. Juj, tam sa šmiknú dole. Po piči. Ale flipy dneska. Tie, step, step, step. Stojí tu, však to je osobák do kopu. Do piči. Kurva, to je, hej. Nie, čakaj, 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 čakaj. Pič. Osobák, Košic. Ježiš, videl, revizor, aj títo kokoti. Piče. Hej, tam bol vzadu. Počkaj, nie, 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 chod dole, ostaneme tu. Ostaň, ostaň tu, ostaň, Adam, poď naspäť, poď naspäť. Ost, poď sem, poď sem. Mám piči. Natáča, natáča kamera, pozri. Natáča. Rooftop. Filip, ide tak to. Na budúce, ďakujeme, dovidenia. Je Filipi, ako sa to... Čistá je šošovka, ne? Ježiš. A kurva. Daj mobil. Dá sa pekne vidieť? Hej. Poď. Čo ti jebe? My sme kokoti. Tu, tu, tu. Aha. Toto. Nevieb sa len, prosím ťa. Daj ruku, keď chceš. A budu sa chyť tak. Roztrhal som sa ťa. Jeb na to. Nie, že sa šmykneš im tam dole. Nešmykni sa im tam, kámo. Pozor, než sa odjebe z týchto šrob. Aha. Filip, odfoď ma. Poď hore aj ty. Ja sadnem. Hehe. Jak ste tu vyšli? Normálne. Ja som tu Tomáš kýva do kamery. Do mojej. Však ja sa tu zjebem, more. Ja som tak vysel. Zaj do ruku. Ak mám ísť naspäť. Hej, ja ťa chytím, tam na lampu skočím. Baterka. A ty si koko, ty by si stále skočil. Piči. Meška vlak? Hej. A koľko? 10 minút. 10? Na 20 ide. Ide, nie, nejde. Mne to piere mi tu vyletia do ksichtu a ma odjebe. Ale chill tu je na tom Muriku, ne? Aj. Čakaj. Ježišmaria. Dobre. Hej, taký veľký za 20 len. A kde? Na Moldavskej. Poď poriadne, peckuj! A idem pecky! Čo to máš? Chytaj, chytaj, chytaj! Do rolu musím vyjať. A poď. Do rolu musíš. Do rolu? Idem tu, chlapci. Ľakni. Hneď ma postaví aj. Dobre, výborne.